Ambasádorom som sa stal jednoznačne preto, že ja som fanúšikom nových moderných technológií a 4DX je niečo wow, niečo úžasné, výnimočné. Mne sa páči práve ten cit toho tvorcu na to, ako perfektne tie efekty do toho zapasovali, že to je práve týmto výnimočné a unikátne. Bolo to naozaj skvelé. Tá voda, jak na vás prskala, niečo naozaj nevydané, tie vetri, čo pachy. Bolo to fantastické, ja som cítil zimu, ja som cítil napätie, cítil som strach. Ja nechcem vidieť iný film ako 4D. Kvôli týmto vlastne novým efektom som sa vedel viac ponoriť do deja. Je to veľa lepší zážitok tým pádom, čiže ďakujem Cinema City, že sem konečne priviedli túto technológiu.